Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovej konferencii strany Hlas, sociálna demokracia. Dnešná téma je naozaj vážna a to nastal čas na zásadné riešenia. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, žiaľ, Slovensko sa každým dňom ocitá čoraz v hlbšej kríze, akú doteraz naša krajina nezažila. A vôbec sa neteším, že tu dnes musíme takto spoločne stáť a o tejto veľmi tragickej situácii hovoriť, pretože by som si určite želal ako občan tejto krajiny, aby sme hovorili o niečom pozitívnejšom. No žiaľ, musím skonštatovať, že cenou za túto krízu, ktorú dnes prežívame, už nie sú len ekonomické škody alebo čoraz väčšia politická nestabilita, ale žiaľ, prvýkrát od vzniku Slovenskej republiky táto kríza prináša aj tisícky ľudských obetí z radov našich spoluobčanov. A je mi naozaj nesmierne ľúto každého jedného zmareného života, každej jednej obeti koronavírusu a aj z tohto miesta chcem naozaj všetkým pozostalým vyjadriť úprimnú sústrasť, pretože každá strata svojho blízkeho nesmierne bolí. Vnímame veľmi citlivo, čo dnes prežívajú občania Slovenskej republiky na Slovensku. Mieša sa v nich veľké množstvo pocitov, z ktorých žiaľ opäť len veľmi málo je pocitov pozitívnych. Ľudia sa dnes na Slovensku boja. Boja sa o svoje zdravie, boja sa o zdravie svojich blízkych a nie sa čomu čudovať, pretože žiaľ od začiatku pandémie sme prekročili už číslo 6000 obetí, ktorí podľahli tejto chorobe. A čo je najhoršie a čo som si nikdy nemyslel, že sa nakoniec stane a nikdy som si to pre Slovensko neželal, je, že sme sa v prepočte na 1 milión obyvateľov stali najhoršou krajinou na svete v počte úmrtí, respektíve v rýchlosti nárastu týchto úmrtí. A všetky tie strašidelné obrázky, ktoré sme sledovali na jar minulého roku z talianského Bergama, sa pomaly žiaľ skoro stávajú skutočnosťou aj u nás doma. Ľudia sú zmetení a nevedia, čo platí a čo nie. A takisto sa im nečudujem, pretože častokrát ani mnohí ministri a členovia vlády nevedia povedať, aké opatrenie, v ktorý deň a v ktorom okrese práve platí a čo sa dodržiavať má, čo nemá a ako sa má človek vôbec v tomto celom zorientovať. A práve tento chaos vedie ľudí často k porušovaniu pravidiel, ale častokrát k nevedomému, nie k úmyselnému porušovaniu pravidiel, ale je to jednoducho nedodržanie pravidiel z titulu toho, že už stratili vôbec prehľad o tom, aké skutočnosti v ktorom meste a mieste Slovenska platia. A toto nedodržiavanie pravidiel samozrejme plodí a bude plodiť pravdepodobne aj ďalšie obete. Ľudia na Slovensku už začínajú byť nesmierne unavení. Kým na úvod a začiatku pandémie mali ešte v sebe silu a verili, že opatrenia, ktoré sa prijímajú a ich jasné dodržiavanie prinesie výsledky, dnes už naozaj cítia slabosť a mnohí hovoria, že už stačilo. Že stačilo obmedzovaní, stačilo všetkého zatvárania, stačilo zákazom vychádzania a stretávania sa, pretože nevidia svetlo na konci tunela. Ľudia na Slovensku cítia obrovskú nedôveru. V takýchto ťažkých časoch, kedy by práve dôvera obyvateľstva zo svoju vládu a predstaviteľov mala byť najvyššia, aby sme ju spoločne zvládli, na Slovensku je opak pravdou. Až vyše 71% ľudí nedôveruje vláde Slovenskej republiky. Viac ako 60% nedôveruje predsedovi vlády, že zvládne vyviesť Slovensko z krízy. A už nehovorím o tom, že viac ako polovica ľudí si dnes otvorene želá predčasné voľby. A dokonca sa plánuje na referende aj zúčastniť. No a v neposlednom rade ľudia cítia aj hnev. Hnev na funkcionárov, ktorí v priamých prenosoch každý jeden deň predstavujú a ukazujú naozaj čoraz väčšiu neschopnosť vyviesť krajinu z krízy a zvládnuť túto situáciu. Namiesto jasných posolstiev, jasných rozhodnutí, ktoré sa nemenia každý druhý deň, predvádzajú nekonečný amatérizmus, prichádzajú s pseudotémami, hádajú sa tu navzájom členovia vlády, hádajú sa to navzájom predstavitelia jednotlivých poslaneckých klubov a takto by som mohol pokračovať, pretože tých konfliktov,
ktoré sú medzi nimi, je na stole každý deň niekoľko a máte čo robiť, aby ste ich všetky vy, médiá, dokonca stihli do jedného spravodajstva večer aj vtesnať. A ľudia sa už potom začínajú za svojich vládnych predstaviteľov aj hanbiť, pretože namiesto rozvahy a pokoja, ktorú by mali dávať tejto krajine, sa naozaj začínajú správať ako deti na pieskovisku, ktoré si vykrikujú, kto komu ukradol vedierko a kto komu lopatku. A preto naozaj cítiť, že ľudia už toho majú jednoducho dosť a oprávnene cítia, že takejto situácie na Slovensku už naozaj stačilo. Kvôli núdzovému stavu či zákazu vychádzania majú naozaj len veľmi malé obmedzené možnosti prejaviť svoje názory a svoje postoje, no vo vnútri slovenskej spoločnosti to vrie. A úlohou politikov, to je jedno, či sú v koalícii alebo v opozícii, všetci máme zodpovednosť za to, ako bude vyzerať Slovenská republika, preto našou úlohou je hľadať riešenie, ako z tejto zložitej situácii vyjsť von, ako vyvodiť zodpovednosť voči tým, ktorí nás do tejto situácie dostali a prísť s riešením, ktoré Slovensko vyvedie z krízy. A mohli by sme tu dnes teraz sa predháňať v opatreniach a to, čo sme urobili my a čo sme mohli urobiť lepšie a prečo sme to neurobili načas a tak ďalej. Len žiaľ, to si myslím, že v dnešnej situácii Slovensku naozaj nepomôže, to sa jednoducho musí spraviť bez ohľadu na to, čo si politici myslia. Opatrenia sa musia nejakým spôsobom prijať tak, aby sa zamedzilo ďalšiemu šíreniu. Ale ja si myslím, že dnes na tomto mieste treba veľmi jasne otvorene povedať, že vláda Slovenskej republiky zlyhala a musí zo svojich funkcií bezodkladne odísť. Zlyhala ako kolektív, ktorý má viesť túto krajinu a prinášať skutočné riešenia a dávať ľuďom istotu, že sú naozaj v dobrých rukách a že sa má kto o nich postarať. Premiér Matovič opakovane a otvorene hovorí, že tisíckama mŕtvych sa dalo zabrániť. Sú to presne tie úmrtia, o ktorých on tak veľmi rád rozprával. Odvratiteľné úmrtia, ktoré tak často kritizoval a dnes sám priznáva, že vláda svojou nečinnosťou je zodpovedná za tisícky obetí a že sa nám tu roztočila snehová guľa, ktorá sa už žiaľ v tomto momente asi ťažko dá zastaviť. A vedci, a to je to najmrazivejšie, sa zhodujú na tom, že málo kedy a málo v ktorom štáte na svete je taká zrejmá súvislosť medzi počtom obetí a chybami vlády, tak ako na Slovensku. No a včerajšie vystúpenie vedcov po stretnutí s pani prezidentkou Slovenskej republiky a zvlášť vystúpenie pána matematika Richarda Kolára, to bola naozaj nekompromisná obžaloba vlády z absolútnej neschopnosti. A pri jeho slovách, pri hodnotení stavu na Slovensku po roku pandémie, tie jeho najčastejšie slová boli žiaľ nevieme, nepoznáme, netušíme. A minister zdravotníctva, ktorý by mal za toto fatálne zlyhanie nie zodpovednosť, poznamená, že bude rád, ak niekto príde s riešením, pretože sa pravdepodobne stane s veľmi populárnym. A on čaká, lebo nevie, čo má robiť. Pánovi ministrovi a pánovi premiérovi aj celej vláde asi nedošlo, že s týmito riešeniami má prichádzať ona, pretože má mandát, chce vládnuť a jej povinnosťou prinášať riešenia a starať sa o občanov tejto krajiny. Žiaľ, potvrdzuje sa to každým dňom viac a viac. Táto vláda nemá dostatok odbornosti, zodpovednosti a ani odvahy, aby také niečo spravila. A preto strana Hlas, sociálna demokracia, vyzýva vládu Slovenskej republiky, aby v rámci vyvodenia politickej zodpovednosti podala demisiu do rúk pani prezidentky Slovenskej republiky. Pani prezidentku Slovenskej republiky vyzývame, aby po prijatí takejto demisie vymenovala na Slovensku vládu odborníkov, ktorí povedú Slovensko až do predčasných parlamentných volieb. Jednoducho na miesto Igora Matoviča treba vymenovať dôveryhodnú osobu, ktorá má základné skúsenosti s tímovým riadením, je schopná počúvať odborné názory a autority, nebojí sa prijímať náročné rozhodnutia. Na miesto Mareka Krajčího treba vymenovať uznávaného a rešpektovaného odborníka z radou infektológov či epidemiológov, ktorý nebude márniť čas svojimi ideologickými vojnami, ale bude sa plne sústrediť na boj s pandémiou a vybuduje si tím, ktorý bude vláda rešpektovať. Na miesto vicepremiéra pre ekonomiku treba vymenovať renomovaného ekonóma, ktorý bude mať zmysel pre priority. A tou najvyššou musí byť pre človeka na mieste,
zodpovednosť za túto oblasť záchrana ekonomiky a pracovných miest a nie upravovanie drobností, byrokracie a papierovačiek, ktoré sú v pandémii nepodstatné. A tento človek musí riadiť ekonomický krízový štáb, naliať peniaze do ekonomiky a postarať sa o zamestnancov aj zamestnávateľov. Na miesto vicepremiérky pre informatizáciu treba vymenovať konečne kompetentného človeka, ktorý bude schopný s tímom špičkových informatikov bezodkladne schopný spustiť potrebné elektronické aplikácie, aké potrebujeme na boj s pandémiou po vzore najvyspelejších štátov a nie sa správať ako v krajinách z tretieho sveta. No a na miesto vicepremiéra Holého netreba vymenovať nikoho, pretože tento post je tak zbytočný, ako aj samotný pán vicepremiér v tejto vláde. Demisia tejto nedôveryhodnej vlády je prvým a základným krokom k obnoveniu dôvery ľudí v štát a jeho autoritu. Po tejto demisii musia prísť predčasné parlamentné voľby, aby ľudia mohli slobodne odovzdať svoj mandát tomu, kto je pre nich zárukou kompetentnosti, profesionality a elementárnej dôvery. Chcem povedať, že Hlas je pripravený uchádzať sa o dôveru ľudí v takýchto voľbách a byť a garantovať stabilizujúci prvok novej vládnej koalície. Ale chcem ešte raz upozorniť, že v žiadnom prípade teraz nejde o snahu strany Hlas čo najskôr získať vládne kreslá. Preto veľmi jasne a otvorene hovoríme o tom, že po podaní demisie tejto vlády by mala nastúpiť vláda odborníkov. Vláda profesionálov, ktorú ak prezidentka vymenuje, strana Hlas v parlamente určite takéto vláde dočasnú dôveru vysloví a bude robiť všetko preto, aby táto vláda profesionálov bez politických šarvátok, bez politických súbojov, bez zbytočných ideologických vojen vyviedla Slovensko z tejto krízy a priviedla Slovensko k riadnym demokratickým novým parlamentným voľbám, kedy si občania znovu vyberú, kto má stáť na čele tejto krajiny. My vnímame, že vládna koalícia odmietla náš návrh ústavného zákona na skrátenie volebného obdobia, ako aj vypísanie predčasných parlamentných volieb. A tak stále, pokiaľ vláda nepodá demisiu sama, jediným nástrojom občanov Slovenskej republiky na vyvolanie predčasných volieb je ich petícia za vyhlásenie referenda a následné referendum o predčasných voľbách. Tak, ako tú situáciu vnímame, petícia naozaj prebieha naplno. Ľudia veľmi aktívne, všetci zodpovední a tí, ktorí chcú, sa do tejto petície zapájajú a postupne sa zbierajú tisíce podpisov, ktoré po týždni už podpísané na hárkoch sú. Samozrejme, chápeme, že tento inštitút si vyžaduje svoje lehoty. A kým by došlo k predčasným parlamentným voľbám cez referendum a petíciu, ešte veľmi veľa vody pretečie v slovenských riekach a preto si myslíme, že demisia vlády môže byť okamžitým a najlepším riešením ako výjsť z tejto situácie, následne s okamžitým vymenovaním úradníckej vlády, profesionálov a odborníkov, ktorej v prípade, že by sa tak stalo, strana Hlas už teraz priamo odkazuje, že dôveru jej poslancov v parlamente získa, pretože inak si už dnes túto situáciu vyriešiť, predstaviť ani nevieme. Tá vládna koalícia, vláda je tak zdecimovaná, že je to loď, ktorá má už toľko dier v trupe, že to sa už neoplatí ani opravovať. To sa už neoplatí ani rekonštruovať. Najlepšie by bolo, ak by sa naozaj pán premiér rozhodol, uľavil nám všetkým, nielen nám, politickým súperom, ale hlavne občanom tejto krajiny, podal demisiu do rúk pani prezidentky a pani prezidentka potom v zmysle ústavy môže konať a jej odporúčam, aby po takomto kroku siahla po možnosti úradníckej profesionálnej vlády na nasledujúce mesiace, kým sa opäť neuskutočnia na Slovensku riadne parlamentné voľby. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, televízia Teatri. Dobrý deň, Viktória Nemetová, Teatri. Včera sa prezidentka stretla s odborníkmi. A ako vnímate jej postoj? Mala by byť podľa vás razantnejšia a vyzvať ministra Krajčího, aby odstúpil? Ja si myslím, že pani prezidentka včera na základe tých hrozných informácií, ktoré si vypočula a ktoré dokonca tlmočili odborníci priamo v prezidentskom paláci, médiám a verejne, mohla byť razantnejšia a ráznejšia. Myslím si, že tá situácia je už tak vážna, že pani prezidentka má už plné právo výjsť možnosť tej všeobjímajúcej pozície a jednoducho jasne pomenovať problémy a ako najvyššia ústavná činiteľka mohla veľmi jasne povedať, že máme problém na čele rezortu zdravotníctva,
A možno si mohla už trúfnúť povedať aj to, že máme naozaj veľký problém aj na čele vlády Slovenskej republiky. Myslím si, že by tým nebola nič pokazila. Práve naopak, myslím si, že by hovorila za väčšinu obyvateľov Slovenskej republiky a ich priazeň by si ešte viac takýmto krokom získala. A čo sa týka tých karanténnych opatrení pri návrate domov zo zahraničia, platí niekoľko výnimiek, napríklad pri pendlerov, ale zaradili tam aj pendlerov zo vzdialenejších krajín. Ako vnímate toto opatrenie? Pozrite, keď sme spolu s pani exministerkou Sakovou prijímali tie prvé opatrenia, my sme prvýkrát natvrdo uzavreli Slovenskú republiku v prvej fáze. A vtedy sme naozaj veľmi nehľadeli na tie výnimky a museli sme povedať, že vzhľadom na ochranu obyvateľov musia strpieť tí, ktorí chcú na Slovensko prísť, nejaké opatrenia, buď karanténne, ktoré bola povinná, ak si pamätáte, domáca karanténa, potom povinná štátna karanténa. A zároveň sme museli veľmi jasne povedať, že pokiaľ ten príchod na Slovensko nie je nevyhnutný, to znamená, nie je to dennodenné dochádzanie do práce, ale je to, čo ja viem, návrat po týždňovke, dvojtýždňovke, po mesačnej nejakej stáži alebo práci v zahraničí, ak nie je nevyhnutný, tak pravdepodobne bude musieť strpieť na chvíľku aj náš občan, že zostane radšej v mieste svojej práce jeden víkend a počká, kým tá situácia na Slovensku neutichne. Ja skôr vidím iný problém. Možno nie až tak v tých výnimkách, ak budú ale detailne kontrolované. Ja som o hraniciach rozprával už od Vianoc. Že nie je možné, ak tu slovenských občanov nútime eliminovať svoj pohyb, zavádzame lockdown, zatvárame všetko, čo sa zatvárať dá, v poriadku. A na druhej strane máme hranice deravé, ako sír Emmental a nevieme ani, koľko ľudí prišlo pred Vianocami z Británie, koľko lietadiel pristálo za posledný mesiac na letisku v Košiciach a Bratislave z Británie alebo z iných krajín. O všetkých tých ľuďoch všetko vieme. Máme o každom jednom pasažierovi záznam. Kontrolujeme ho, či mal test, či nemal test, či je v karanténe, či nie. No nie. Takže my sme vlastných občanov naozaj nútili príjmať všetky možné opatrenia a nechali sme, aby ten vírus zo zahraničia na nás útočil každým jedným dňom. A musím vám povedať, že tie náhodné kontroly, aj ktoré boli teraz do stredy, do dnes, boli naozaj len náhodné. Ja osobne fyzicky som ich videl, kedy naozaj sa raz za čas nejaké auto zastaví a spýta sa pán policajt, či majú teda všetko v poriadku. Uvidíme, ako to bude prebiehať dnes. Ale obrovskou chybou je, že ochrana vonkajších hraníc Slovenskej republiky sa začína len dnešným dňom. To malo byť už dávno. Dobrý deň, pán predseda. Ja by som mal dve otázky. Prvá možno k tej téme, ktorú ste rozobrali, že teda úradnícka vláda, ja si to teda predstavujem tak, že by mali podľa vás nastúpiť nejakí krízoví manažéri na tie vedúce pozície, ktoré rozhodujú o veciach. Máte aj nejakú konkrétnu predstavu o menách, ktorí by mali byť tí odborníci? To by som si vôbec netrúfol, ale myslím si, že počas celej pandémie sa v rámci vyjadrovania sa k problematike v oblasti zdravotníctva našlo niekoľko špičkových ľudí, ktorí by mali možnosť alebo mali by kompetenciu takéto niečo zvládnuť. Takisto v oblasti ekonomickej pomoci si myslím, že na Slovensku je dosť renomovaných ekonomov. To naozaj si už neuzurpujem ja právo nejaké mená pomenovávať. Ja si myslím, že tých ľudí je dosť, tých kandidátov by nebolo treba hľadať dlho. Otázka, či by sa vôbec dali nahovoriť na niečo také. A hovorím to naozaj s plnou vážnosťou, poviem vám to možno ešte tak z toho politického hľadiska. Žiadna politická strana si v bežnom politickom živote neželá úradnícku profesionálnu vládu, ktorá môže predstavovať konkurenciu pre akúkoľvek politickú stranu, pretože niektorí z nich sa počas toho vládnutia môžu stať celkom populárni, môžu založiť novú politickú stranu a môžu sa z nich stať nakoniec politici. Ale v tomto prípade aj my opäť nehľadíme na to, že či to môže alebo nemôže naštrbiť nejakú politickú súťaž. V tomto je nám prioritnejšia situácia v krajine a my radi odovzdáme vedenie tejto krajiny do rúk profesionálov a odoberieme ho akékoľvek politickej strane vrátane nás. Samozrejme, ktorí sme v opozícii, nemáme na to právo. Ale o tých menách ja si myslím, že pani prezidentka by vedela veľmi rýchlo nájsť a vytipovať ľudí, ktorým by mohla zveriť takúto úlohu. V každom prípade predpokladám, že keď uvažujeme reálne, tak predseda vlády nepoloží na základe tejto vašej výzvy svoju funkciu, čiže ako to bude podľa vás vyzerať? Ak ju nepoloží, tak tým opäť na seba veľmi jasne a zodpovedne v priamom prenose preberá, ale absolútnu zodpovednosť za toto všetko, čo sa tu deje. A pán premiér nech si nemyslí, že odvráti pozornosť od tejto dramatickej situácie tým, že večer vo večerných hodinách zatmí na Facebooku oznámi, že sa chce spýtať, čo vy na tú ruskú vakcínu Sputnik a médiá večer vysielajú už len o tom, že Slovensko by mohlo aj Sputnik doviesť. Tak prepáčte. Treba sa pána premiéra spýtať, či vôbec s niekým z predstaviteľov Ruskej federácie už rozprával.
Treba sa pozrieť, aké sú kapacity výrobcu ruského vakcíny Sputnik. Či je vôbec možné v nasledujúcich týždňoch, keď sa z toho robí taká veľká téma, na Slovensku doviesť potrebný počet vakcíny, alebo pôjde len o reklamných 10-20 tisíc vakcín, ktoré dobre zarezonujú v médiách, ale v skutočnosti veľkú robotu neodrobia, pretože ich bude veľmi málo. Takže keby nás takýmito zástupnými témami tu nezavádzal, takéto veci sa nemá čo premiér vypytovať na Facebooku. Má to vyjednať a ak je presvedčený o tom, že aj táto vakcína môže pomôcť zachrániť ľudské životy, má nám slávnostne oznámiť, že práve pristalo lietadlo, z ktorého vyložia niekoľko kamionov tejto vakcíny a že je na dobrovoľnom rozhodnutí občana Slovenskej republiky, či sa ňou dá alebo nedá na základe informácií zaočkovať. Takto má reagovať premiér. A nie večer za tmy niekde z úradu vlády, zo svojho stola, z pracovní sa ľudí pýtať, čo vy na to, ja tak pol na pol, čo, to je trápne, čo predvádza takýto človek jednoducho, ak to bude robiť ďalej. Pripomínam, že nesie zodpovednosť za všetko a nech si pamätá, že karma je zdarma. A aj jeho raz niekto možno bude brať na zodpovednosť za to všetko, čo v tejto republike stvára. A pripomínam, že to robí počas núdzového stavu. A preto aj príslušné vyvodenie zodpovednosti trestnoprávnej bude pre neho znamenať podstatne tvrdšie tresty, ako keby to robil nie v núdzovom stave. Pretože on sa rád tak vyhráža všetkým ostatným. Ja mu len pripomínam, v akom štádiu sa dnes nachádzame. A nech si nemyslí, že toto všetko môže prejsť len tak. Tu umierajú ľudia, tu vláda nekoná, premiér nie je reálne na čele, prihliada z boku na rokovania vlády, verí, že sa vláda dohodne. Takto premiér fungovať nemôže. A preto si myslím, že aj on sebe by uľavil nielen národu, ak by odišiel. Ešte čo sa týka aktuálnej politickej situácie, keby som vás mohol poprosiť o reakciu, čo hovoríte na odchod Miroslava Kolára a jeho avizovaný teda odchod zo strany Za ľudí. Prípadne avizovali ďalší poslanec Linár napríklad za Sme rodina, ktorý hovoril o tom, že nebude sa podieľať na hlasovaní za predĺžovanie núdzového stavu. Mm-hmm. Takisto možno bývalá ministerka zdravotníctva Kalavská ostro kritizovala takisto ministra zdravotníctva za jeho momentálne kroky. Čiže ako by ste to teda mohli zhodnotiť? No, to poukazuje na to, že tá situácia začína byť vážna. Možno začnem odzadu. Pani ministerka Kalavská bývala možno najlepšie vie, o čom hovorí, pretože ona vlastne akoby sa stala súčasťou tímu Igora Matoviča a Mareka Krajčího, pretože sme ho veľa mesiacov vydali sedávať po pravici Igora Matoviča na pandemických štáboch a na tých všetkých štáboch, ktoré riadili pandémiu, takže ona asi najlepšie vie, či kde spravili alebo nespravili chybu. A čo sa týka poslancov, tak ukazuje sa a cítim, že si začínajú mnohí poslanci vládnej koalície uvedomovať, že už nechcú byť ďalej takými tými automatmi stláčacími v parlamente a že si uvedomujú, že v mnohých oblastiach vláda zlyháva, že v mnohých oblastiach možno ľudí aj oklamali o svojej kompetentnosti a nechcú byť ďalej spolu zodpovední za to, čo sa deje. A preto si myslím, že ak si chcú zachrániť ešte akúkoľvek alebo akú takú česť, svoju osobnú integritu, tak sa jednoducho rozhodli, že radšej z toho vlaku vystúpia a nebudú mu bezhlavo a slepo slúžiť, tak ako to zatiaľ robí ešte väčšia časť poslancov. Ja pevne verím, že sa otvoria oči aj ďalším kolegom poslancom a že uvidia konečne, že parlament nemôže byť služkou vlády, že parlament musí nastavovať vláde zrkadlo a že ak sa nezoprú títo poslanci, tak takisto budú veľmi nepríjemnej situácii, pretože asistujú vláde pri týchto krokoch alebo aj pri tom nič nerobení a berú za to tiež svoju zodpovednosť a pravdepodobne im to už dávajú najavo ich vlastní voliči, čo si o nich myslia. Dobrý deň, Gabriela Kajterová, Markýza. Mám niekoľko otázok. V prvom rade, ak by teda predseda vlády nepodal demisiu, čo sa teda neviem, či dá očakávať, je tu možnosť ešte, aby konal parlament a to vyhlásením nedôvery. Vy budete navrhovať niečo takéto v parlamente? Budeme sa skúsiť poradiť, či by sme boli schopní vyzbierať tieto podpisy a za takéto kritické situácii pravdepodobne by sme sa o to mohli pokúsiť, ale nechám to najprv na diskusiu v rámci opozície, či sa do toho pustíme. Nič to nemení fakt na fakte, že intenzívne všetci, ktorí chceme, pomáhame zbierať podpisy pod vypísanie referenda. Bolo by to riešením, ale ja si myslím, že optimálnejšie by bolo, keby tak spravil sám pán premiér. Nadviažem na kolegu, preto len vás asi nenechám odísť z tej otázky. Spoločnosť je mimoriadne rozdelená. Vy prichádzate s návrhom, aby vláda podala demisiu, aby bola vyhlásená úradnícka vláda. Mm-hmm. Chcem, aby ste povedali mená aspoň troch ľudí, ktorých si viete predstaviť, že by v tejto kritickej situácii dokázali viesť tú úradnícku vládu alebo dokázali v nej sedieť ako nejakí ministri. Lebo to je kľúčová vec, aby ľudia nemali pocit, že tu žiadate nejakú mačku vo vreci. Pozrite sa.
No ja nemôžem teraz označovať niekoho, keď som s nimi o tom nehovoril a budete ich dotazovať a oni povedia, že nešli by do takej vlády, to by bola obrovská chyba, ale práve ste povedali veľmi správne vo svojej otázke, že spoločnosť je rozdelená. A dnes, ak teda má sa tá spoločnosť nejako zjednotiť, tak tam musí prísť neutrálny odborný tím, ktorý nebude vyvolávať vášne jednej alebo druhej strany, že koho sú to politickí nominanti. A keby som si mal naozaj pozrieť, veď si pozrite s radou ekonomov, či máme členov napríklad Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, niekoľkých z nich by ste mohli určite niektorých použiť, aby boli dobrými ministrami hospodárstva. Alebo členov rady MBS, ktorí sú takisto, tam sú špičkoví ekonomovia. Môžeme sa pozrieť do všetkých týchto pandemických komisí, kde v krízovom štábe sedia epidemiológovia, infektológovia, naozaj 3-4 mená. Tam určite nájdete ľudí, ktorí by v rámci riadenia rezortu zdravotníctva sa mohli efektívne venovať boju proti pandémii. Ale štátne tajomníci môžu... Kto by mohol byť premiérom? No a premiérom, tak to už je otázka. To už by sme mohli sa normálne spýtať možno pani prezidentky, že koho by si tak vedela predstaviť za premiéra, ale takisto by to mal byť nejaký manažer, ktorý by to zobral za svoju krátkodobú úlohu, možno sa na to dať, vyviesť krajinu z tejto krízy, ale naozaj ja teraz nechcem menovať, ja nemám tú kompetenciu. Keby som bol prezident Slovenskej republiky, tak vám poviem tipy na premiéra. Otázka k referendu. Niektorí ústavní právnici hovoria, že tá otázka, ktorá je sformulovaná na petičnom hárku, môže byť protiústavná, respektíve konanie referenda o takejto otázke nemusí byť v súlade so zákonom. Pani prezidentka to nepodala, ale do akej miery vy ste konzultovali s právnikmi toto celé a neobávate sa, že tá iniciatíva proste nakoniec naozaj stroskotá na ústavnom súde? Nemyslím. To sú také, ja rešpektujem tie názory. Bolo to konzultované aj s bývalými sudcami Ústavného súdu. Tá otázka je skoro navlas podobná otázke, ktorá už v referende bola v jednom roku v minulosti a ktorá nebola spochybnená Ústavným súdom. Takže keď nebola spochybnená vtedy, tak predpokladáme, že nemôže byť spochybnená ani teraz, pretože v ústave ani nejakých iných zákonoch sa, čo sa týka tejto veci, nič nemenilo odvtedy. Takže nemyslím si, že to je tak. Môžu to byť také tie názory, ktoré skôr sa vedú nie v tom, že ako je stanovená otázka, ale či poslanci, keď ústava hovorí, že to štvoročné obdobie a svojim zvolením nemajú právo na 4 roky a tak ďalej. A to je taká skôr filozofická diskusia. Tu si ja myslím, že by sme mali všetci rešpektovať to, čo si budú želať občania Slovenskej republiky. A tí, keď si raz budú želať predčasné voľby, tak by sme to mali rešpektovať. A ústavní právnici môžu o tom viesť diskusiu, ale ja si myslím, že právo občana je nadradené nad všetko, pretože aj moc všetkých politikov vychádza z občanov. Otázka pre kolegu. 30% ľudí, ktorí sa dostanú do nemocnic, v tých nemocniciach zomierajú. Vaše stanovisko k tomuto a prípadne kde v tom vidíte dôvod, príčinu? Neviem si to fakt predstaviť. Najhoršie je, že nemáme dáta. Ja aj preto tú tlačovou konferenciou som laicky počítal, že ak si pamätám, tak mávame na tých umelých plucných ventiláciách, neviem, koľko sme mali naposledy, ak ste počuli číslo, 300 možno. Bolo to tak nejak 100, potom 200, 280, možno 300. Po väčšine umrú pacienti, ktorí sú už asi v tom štádiu, že sú na umelej plucnej ventilácii, ale keby sme ich mali denne pripojených 300, ale denne ich 100 zomrie, to by znamenalo, že to nejak divne sú tie počty, vychádzajú. Neviem. Vláda nakúpila predsa od spoločnosti Chirana niekoľko stovák nových plucných ventilátorov, špičkových, najlepších, aké momentálne na svete sú. Keď pozerám naozaj tie spravodajstvá, ktoré prinášate, tak tie zábery z tých jednotiek intenzívnej starostlivosti naozaj ukazujú, že naši lekári a zdravotný personál sa snaží poskytnúť najšpičkovejšiu zdravotnú starostlivosť, čo sa týka prístrojov a techniky, tak vidíme, ako vyzerajú tie jednotky intenzívnej starostlivosti, či sú vybavené. Možno je veľký problém a opäť ja sa nejdem stávať do role odborníka, ale jedno, čo nám absentuje u nás je, nikto akoby nejak intenzívne a verejne nerozprával aj o spôsobe liečenia tých pacientov. My sme sa sústredili predtým na testovanie, teraz na očkovanie. Jedno aj druhé je zatiaľ problém, pretože aj z očkovania nemáme dosť látok. Prichádza očkovacia látka, ktorá vykazuje nie až úplne takú nejakú veľkú efektivitu. Ľudia sa s ňou nechcú dať veľmi očkovať od jedného výrobcu. No, ruská vakcína, ešte raz hovorím, naozaj preverte vôbec, aké sú kapacity ruského dodávateľa a keby aj dnes pán premiér a vláda sa rozhodla, že ju teda dovezú, aby to nebol iba reklamný ťah, že budú môcť doviesť 3 bedničky a na zábery na kamery a ostatné povedia, že príde v júni, v júli. Ale nehovoríme o tom, že
či sme naozaj na Slovensku zabezpečili alebo zabezpečujeme všetky možné alternatívne lieky, ktoré znižujú ten priebeh toho ochorenia. Či sme sa pokúsili radšej tie peniaze a milióny eur, to stojí za to, nakúpiť aj nejaké experimentálne lieky, ktoré boli použité pri liečbe v iných krajinách a ktoré ukazujú nejaké efekty. Tu sa mi zdá, že sme málo aktívni a že sa teda snažíme tých pacientov zachrániť takými tými bežnými metodami, ktoré naše zdravotníctvo ovláda, umelé dýchanie plus všetky tie lieky, ktoré sa podávajú, ale asi málo pracujeme aj s takými tými alternatívnymi. Garantujem vám, že ak rodina má svojho blízkeho napojeného na prístroj a je obrovské riziko, že sa nemusí dožiť rána, tak by bola ochotná použiť hociaký liek, hoci by možno, že bol iba experimentálny a možno nie úplne schválený všetkými predpismi, len pokúsiť sa zachrániť jeho život. A tu si myslím, že možno sme mohli byť aktívnejší. Ešte posledná vec, prepáčte naozaj, práve k tomu Sputniku, lebo oni hovoria, že podali teda tú registráciu na EMA. Európska únia hovorí, že to nie je pravda. Niektorí hovoria, že proste Rusko si robí svoju geopolitiku prostredníctvom tohto, že čaká, ktoré krajiny ako keby skočia po tom Sputniku napriek tomu, že nie je registrovaný. Ako sa zachovať v tejto situácii politicky a či máte podozrenie, že teda Ruská federácia si tu môže robiť nejakú svoju politiku? V tejto situácii vám poviem úprimne, ako by som sa zachoval ja. Či je alebo nie je registrovaná v Európskej liekovej agentúre, je na zodpovednosti Ruskej federácie, či chce alebo nechce oficiálne poskytovať túto vakcínu na európskych trhoch aj v čase nekrízových, lebo pravdepodobne sa očkovať budú musieť ľudia, ak budú chcieť, asi každý rok, to asi nebude fungovať, že 1 a 20 rokov máme pokoj. Za tejto situácie, ktorá panuje na Slovensku, existuje variant, že v záujme záchrany života je možné použiť na Slovensku aj liek, ktorý nie je registrovaný v Európskej liekovej agentúre, s tým ale, že jeho podanie musí byť samozrejme absolútne na dobrovoľnosti a po riadnom oboznámení pacienta, či súhlasí alebo nesúhlasí s podaním takejto vakcíny. Preto ja by som, keby som dnes bol na čele vlády, už bol v kontakte s predstaviteľmi vlády Ruskej federácie a bol by som sa dohodol na dovoze tejto vakcíny, ak sa dá, s tým, že si ju dá do seba teda vpraviť len občan, ktorý podpíše súhlas, že súhlasí aj napriek tomu, že nie je registrovaná na európskych liekových agentúrach. Robia to v Maďarsku, robia to v iných krajinách. Na to existujú výnimky, ak sú to mimoriadne situácie pri záchrane života, je možné použiť aj takýto liek. Viete, že rovnako sme už aj v minulosti pristupovali pri experimentálnych liekoch, pre niektoré špeciálne diagnózy. Len treba konať, tu netreba o tom rozprávať, tu ju treba doviesť. Len na druhej strane ja mám vážne pochybnosti, že teraz nie je problém jej registrácia, lebo ešte raz hovorím, na to existuje spôsob, ako ju ľuďom podať, ak ju chcú. Problém bude ten, že ona pravdepodobne nie je v takých kapacitách k dispozícii, aby sa mu mohlo prispieť 100 000 vakcín. A dokonca ja osobne si myslím, vzhľadom na to, že tí ľudia mnohí zvažujú, či sa vôbec dajú zaočkovať, potrebujú čo najširší výber. A dokonca si myslím, že existuje čas v spoločnosti, ale na to by museli odmerať nejaké agentúry prieskumné. Povedal som to, myslím, cez víkend nejak tej televíznej relácii, že ja si osobne myslím laicky, tak ako poznám slovenskú spoločnosť, že dokonca časť odporcov vakcinácie, alebo tých, ktorí sa dnes nechcú dať zaočkovať, by sa možno vakcínou z inej časti sveta dali zaočkovať skôr ako tými, ktoré sú dnes k dispozícii. Možno, že by sa vďaka tomu zvýšilo aj percento ochoty očkovania sa na Slovensku. Ten sentiment tu je a mnohí ľudia veria možno inej technológii výroby vakcíny ako tej, ktoré máme dnes k dispozícii. Ja si to myslím, ale je to môj taký laický osobný postoj. Ešte, ak dovolíte, napadli mi v súvislosti s témou ešte ďalšie otázky. Neviem, do akej miery vy komunikujete s prezidentkou, čiže či už ste sa s ňou o takomto návrhu bavili, pretože ona patrí medzi pomerne ostrých kritikov rozhodovaní vlády Igora Matoviča, čiže či poznáte už teraz nejaký jej predbežný názor na vyhlásenie úradníckej vlády? Nie, ja plánujem a nechcem jej to odkazovať takto cez médiá, ja sa s ňou naozaj aj chcem stretnúť. Ja som pani prezidentku kontaktoval v minulosti len v nevyhnutných prípadoch a rešpektoval som, že aby nepadlo akékoľvek podozrenie v týchto časoch, že by sa mohla prikláňať k nejakému politickému názoru alebo niečomu, tak som sa snažil s pani prezidentkou nekomunikovať, aby naozaj slobodne mohla prezentovať svoje názory. A nikto ju nemohol obviniť, že sa prikláňa ku kritikom podobným nám alebo niečomu inému. Hoď častokrát my s pani prezidentkou rozprávame veľmi podobným jazykom a častokrát sa zhodneme bez toho, aby sme my vôbec sa stretli a koordinovali svoje vystúpenia. Ale myslím si, že prichádza čas, kedy ako predseda opozičnej strany pociťujem aj nejakú povinnosť a asi aj právo, aby som aj ako opozičný predseda strany oficiálne navštívil pani prezidentku a hovoril s ňou o tej zložitej spoločensko-politickej situácii, ktorá tu je. A
Ja si prebehu dnešného dňa alebo aj zajtrajšku požiadam pani prezidentku o stretnutie. Môže byť aj neoficiálne, ja nebudem trvať na oficiálnom, stačí len, aby som mal s ňou možnosť pohovoriť a predstaviť jej moje videnie sveta alebo pohľad na veci ako človeka, ktorý mal tú skúsenosť 2 roky stáť na čele vlády Slovenskej republiky. Ešte, čo sa týka referenda, či sa spýtam, nadviažem na kolegyňu, ktorá už položila tú otázku. Máte nejakú predstavu už o tom, že ako sa vyvíja zber tých podpisov, že koľko už ľudí možno podpísalo tú petíciu? No, samozrejme, že tie harky sa zbierajú na rôznych miestach Slovenska. To prvé sčítanie vznikne až keď všetci, ktorí na tom participujeme, zosumarizujeme čísla smerom k petičnému výboru. Ja si myslím, že petičný výbor by mohol o týždeň, dva začať už zverejňovať aj čísla, ale zatiaľ, čo zatiaľ vidíme my, aká bola reakcia, zoberte si, že sme ešte len týždeň, aj 2 dni od zverejnenia petičných hárkov cez internet, že už poštou na PO Box, ktorý sme my mali možnosť nejakým spôsobom pomôcť obslúžiť, už prišli naozaj tisíce podpisov a už len dnes napríklad pošta z PO Boxu priviezla skoro vrece plné obálok. Takže aj to množstvo, ktoré pošta v rámci zbernej jazdy priváža, každým druhým dňom narastá ten počet obálok rapídne, takže ja si myslím, že naozaj budúci týždeň niekedy sa budú môcť oznámiť prvé čísla, ale to už sú tisíce podpisov. A stále ešte len hovoríme o PO Boxe a pošte. Paralelne už začali zbierať, budú zbierať odborári, paralelne budú zbierať aj naše štruktúry fyzicky, tak samozrejme, aby sa neporušili žiadne pravidlá. Takže ešte očakávame, že z terénu fyzicky príde ešte veľké množstvo. A toto hovorím teraz len čisto o PO Boxe a pošte. Dobrý deň, Beňová Simona, Slovenský rozhlas. Ja mám otázku na pani Sakovú, že strana Smer podala na ústavný súd vo veci, že napadli teda zaisťovanie majetku. Možno aký názor na to máte vy? Ďakujem. Tak je to poprvé rozhodnutie strany Smer. My sme proti tomuto zákonu, ktorý dala do parlamentu pani ministerka spravodlivosti Kolíková, my sme nehlasovali za tento zákon. A dokonca sa pamätám v minulosti, že ešte jej predchodkyňa pani ministerka spravodlivosti Žitňanská tento zákon chcela dať schváliť na vláde a vtedy vláda tento zákon dokonca stiahla ako materiál z rokovania. A nemyslíme si, že tento zákon v takej podobe, ako bol schválený poslancami, bol úplne so všetkými aj medzinárodnými dohodami, aj so všetkými ľudskoprávnymi vecami v súlade. Ak môžem, doplním. Ukazuje sa tam jeden vážny problém. Opäť nech mi odpustené, nie som právnik, ale tak, ako som sa o veci informoval s kolegami. Dnes je v zákone pri určitých typoch trestných činov povinnosť súdu uložiť trest odňatia majetku. Povinnosť. Žiadna možnosť ani zvažovať, koľko toho majetku mu treba zobrať alebo primerane škode odobrať. To znamená, keby sme dnes napríklad povedali prípad, že si v rámci korony a tejto zložitej situácie niekto v rámci rekonštrukcie bytu dá vymeniť parkety a dotyčný živnostník, parketár mu to spraví tak na čierno a dostane za to 5000 eur, že mu to spravil a týchto 5000 si vloží na svoj účet, tak sa pravdepodobne dopustil trestného činu legalizácie príjmov pochádzajúcej z trestnej činnosti a za týchto 5000 by mu súd iný trest ako odňatie majetku nemohol ani uložiť, lebo zákon hovorí striktne. Tým pádom by sme dotyčnému parketárovi za 5000 eur museli zobrať jeho byt, chatu, auto a ešte ak aj cerým byt má na svoje meno, ešte aj ten by sme mu zobrali. Takže na toto treba reagovať a pravdepodobne tým súdom treba nejakým spôsobom umožniť ten trest stanovovať primerane tej škode, ktorá je spôsobená. Uvidíme, čo povie ústavný súd a ja cítim aj nejaké koaličné rozhovory o tom, že tak pri kolúznej väzbe, ako aj pri tomto probléme dojde pravdepodobne k určitej korekcii, tak aby to zodpovedalo nejakým európskym štandardom. Ja sa vám dopýtam na to, prečo ste si nepripojili teda ústavné sťažnosti, či ste nekomunikovali. Myslím, že v tejto časti sme neboli oslovení kolegami, že nemali záujem o naše podpisy. To je všetko. Nikto nám nezavolal a tak sme sa nepripojili. Však neviem, či by sme sa podpísali, pretože ak skôr sme za to, aby sa ten zákon ako taký novelizoval a upravil nejakým spôsobom rozumne a naznačuje to koalícia, tak možno, že to podanie by sme považovali za zbytočné, ale nikto nás neoslovil a túto aktivitu vlastne som počul teraz od vás prvýkrát. Ďakujeme. Prípadne, že nie je
Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas. Prajeme ešte pekný deň. Všetko